Tatranská galéria v Poprade minulý týždeň v piatok sprístupnila verejnosti novú unikátnu výstavu pod názvom Tóny vesmíru a Zeme. Vystavujú na nej traja významní autori slovenského i medzinárodného umenia, manželia Rudavskí a ich kamarátka Katarína Vavrová. Tatranská galéria vsadila aj tento rok na výnimočné výstavné projekty, a to z jednoduchého dôvodu. Máme začiatok roka 2025 a je to pre nás aj obdobie trošku také menšie, jubilejné. Galéria slávi vlastne celý tento rok, 65 rokov od svojho vzniku, a tak sme celý ten náš výstavný program koncipovali tak, aby sme verejnosti predstavili to najlepšie zo slovenského výtvarného umenia. V piatok tak galéria otvorila výstavu hneď troch špičkových osobností slovenského výtvarného umenia. Ide o Katarínu Vavrovú, Ondreja Rudavského a jeho manželku Jacqueline Rudavskú. Na prvý pohľad sa zdá, že ich tvorba je rôznorodá, ale spája ich rovnaká myšlienka venovať svoju prácu ľuďom a človeku ako takému. O tom je aj výstava s názvom Tóny vesmíru a Zeme. Čo sa mi najviac páči, je ich taký pozitívny, krásny a ľudský prístup, ktorý tak všetci potrebujeme. Jackie to má trošku sprostredkovania, lebo ona sa zaujíma o ženu a vlastne dáva jej ako bytosti ten krásny šperk, ktorý ju zušľachťuje, skrášľuje. Ondrej je proste, jeho celý svet je presiaknutý bytostiami pozemskými, nebeskými. No a Katarína je taká naozaj figuralistka v pravom slova zmysle a ona vlastne vytvára taký imaginatívno-fantazijný a hlavne poetický svet, kde je hlavná hrdinka žena. Všetkých troch teda nespájajú len rodinné a priateľské väzby, ale aj to, čo vo svojich odlišných svetoch znázorňujú. Je to vždycky lepšie, keď sa tí výtvarníci troška spoja a je to také väčšie nadšenie, dobrá spolupráca, dobrá energia, tak vtedy to aj zafunguje. Takou hlavnou inšpiráciou nám bola pieseň Sweet Sounds of Heaven od Rolling Stones, kde sme si uvedomili, že nejak sa snažíme dávať ľuďom také emócie, niečo také príjemné, pozitívne v dnešnej dobe. Takže ja som ten vesmír, pani Vavrová je zem a moja manželka tiež je zem, lebo ona robí s takými zemitými materiálmi, kameň, šrouby, koža, bronz, takže ja som ten taký astrálnejší a oni sú také uzemnenejší, ale Katka má veľa poézie zasa v svojich dielách, ktoré dodávajú ten ženský cit taký do tejto inštalácie celej. Len pre túto výstavu a do týchto priestorov inštalovali autori aj niekoľko diel, ktoré majú absolútnu premiéru. Návštevníci si ich tvorbu môžu prísť pozrieť do 23. marca.